Existujú nejaké štatistiky? Takto. Dám najprv taký jeden vstup z pohľadu jedného, aby ľudia neboli úplne že frustrovaní, že strácajú sa v mori týchto informácií. Tak. Lebo áno, je to šialenstvo. Nový podcast s doktorom Ladislavom Kuželom pod taktovkou Ivety Malachovskej. Lekár a imunita. Vo všetkých podcastových aplikáciách. V Chersonskej oblasti i ďalších, ktorí zaliala voda z Kachovskej priehrady, ktorá bola zničená, po mesiaci opadla, nie však všade. Doteraz sa hovorí, že je 17 až 18 obcí a miest, ktoré sú stále čiastočne pod vodou. O tom, aká je situácia tam, sa budeme rozprávať s človekom, ktorý tam pomáhal. Aktuálne je však za oceánom, a to s Marekom Janigom z platformy Spolu Ukrajine a zároveň s dobrovoľníkom Spišskej katolíckej charity. Príjemný dobrý deň, ďaleko za oceán. Ďakujem veľmi pekne, príjemný dobrý deň. Ja sa volám Marika Dulajová, som reportérkou televízie JOJ. My sa síce nevidíme, vidíme len vašu fotografiu, a to kvôli, dajme tomu, technickým problémom, aby to bolo takto jednoduchšie. A využívam vlastne chvíľu hneď na začiatku. Boli ste v Chersone, ste v Spojených štátoch, pár dní v podstate. Viem, že ste sa presúvali preto, aby ste Chersonu mohli pomáhať naďalej. Je to tak? Áno, vlastne túto cestu som mal dlhodobejšie plánovanú, jednak z osobných dôvodov a druhá vec taktiež kvôli prezentácii našej práci ľuďom, ktorí nás podporujú už dlhodobejšie, a to práve zo Spojených štátov. Vrátim sa ale k 6. júnu, kedy vlastne došlo k zničeniu Kachovskej priehrady. Čo sa vám ako prvé vlastne vybaví v súvislosti so zničením tohto vodného diela? Mne sa vybaví teda to prvé ráno, keď si pamätám, že som teda sledoval mapy, ktoré aktualizujú situácie na Ukrajine, a vlastne zistil som, že tá situácia je znova možno trochu rušnejšia ako bežne. A keďže viem, že tá Kachovská priehrada naozaj je obrovské vodné dielo a už predtým sme boli v Chersonskej oblasti priamo pri Dnipre, tak som si hneď na začiatku vlastne uvedomil tie dôsledky, ktoré to bude mať. A začali ste hneď organizovať pomoc? Bola to vlastne otázka dňa, možno niekoľkých hodín? No, v princípe áno, keďže sme už vtedy mali jedno auto, ktoré smerovalo do Charkova, takže sme sa celkom rýchlo rozhodli, že ho pošleme vlastne dole ku Chersonu, aby sme zistili potreby. Takže toto bol taký prvý krok, a druhý krok bol teda fundraising prostredníctvom Donia, ktorý sme spustili hneď druhý deň. Mnohí, napriek tomu, že sa vlastne dlhodobo hovorilo o tom, že Kachovská priehrada je zaminovaná, neverili, že by mohli dôjsť k tomu, že by vlastne bola aj zničená. Patrili ste do tohto tábora, a potom možno tá druhá otázka. Predpokladám, že vlastne máte kontakty aj v Chersone, keďže ste tam boli aj predtým. Že ako reagovali ľudia? Verili oni vôbec tomu, že sa niečo také môže stať? Myslím si, že tá situácia bola takisto ako na začiatku vojny, že nikto možno že reálne neveril, že niečo takéto môže byť. Podobne ako Rusko vlastne 24. februára prekročilo ďalšiu hranicu, tak ju prekročilo aj 6. júna, a to tým, že vlastne takýmto spôsobom spáchal ďalší teroristický čin. Čiže ja osobne som túto možnosť nejak nebral veľmi seriózne, respektíve som sa ňou nezaoberal. A myslím si, že taktiež ani ľudia v Chersone si nedokázali predstaviť vlastne takúto veľkú katastrofu, že ľudia vlastne niečo takéto Rusy môžu spôsobiť. Áno, my vlastne ukazujeme zábery priamo z Chersonu, ktoré nám 7. júna poslali Alena Maňarenko a Alexander Vlasov, ľudia, s ktorými vlastne odtedy komunikujeme a ktoré ukazujú, aké boli záplavy. Viem, že niekde to bol meter vody, niekde to bolo viac metrov vody, niekde boli zaplavené celé domy, niekde len niektoré poschodia. Nakoniec na tých obrázkoch to bude vidieť. Keď sa ľudia vlastne, ani neviem, či je správne slovo povedať, že spamätali z toho, čo sa stalo, ako vnímali tú celú situáciu, aj to, že vlastne potrebujú pomoc, musí sa organizovať pomoc, a vlastne od spovedaných ľudí aj viem, že tá pomoc sa teda začala organizovať okamžite aj medzi nimi, aj teda v rámci humanitárnych organizácií. Áno, vlastne tým, že ja som tam prišiel na konci týždňa,
A keď sa to začalo, tak som vlastne videl už tú fázu, kedy ľudia naozaj, tí, ktorí chceli, tak veľmi rýchlo tie odišli, keďže tá pomoc bola naozaj promptná. Ako hovoríte, že skutočne veľmi rýchlo prišli dobrovoľníci, dá sa povedať, z celej Ukrajiny, aby pomáhali ľuďom v Chersonskej oblasti. A my sme sa už teda zapájali do toho, že keď tie budovy napríklad boli zatopené už 2-3 metre, tak vlastne sme ešte evakuovali rôzne zvieratá, ktoré ostali hore, a taktiež ľuďom, ktorí už nechceli ostať, teda nechceli odísť vlastne do tých centier, tak tým sme ešte pomáhali naozaj na tých ostrovoch, ktoré vznikli tým, že sme im tam na loďkách vlastne priviezli jedlo. A toto si myslím, že je také časté aj na Ukrajine, že ľudia jednoducho nechcú opustiť svoje domovy, a s tým už nejakým spôsobom rátame vždycky. Áno, buď nechcú opustiť, alebo potom, ak opustia, chcú sa vlastne do niekoľkých dní, maximálne niekoľkých týždňov vrátiť. To je vždy prvá veta, chcem ísť domov. To súhlasím s vami, že to je naozaj týmto povestný vlastne každý Ukrajinec, ktorý opustil svoje mesto alebo musel opustiť dokonca krajinu. Spomínate vlastne okamžitú pomoc. Viem, že vlastne v tom čase prezident Zelenský dosť kritizoval ale veľké medzinárodné organizácie s celosvetovou pôsobnosťou a dokonca aj Červený kríž, že vlastne ako keby váhali s tou pomocou pre Cherson. Mnohí tvrdia, že to bolo možno aj preto, že Cherson je vlastne dodnes ostredované mesto, alebo teda celé to územie. Nebali ste sa vy, alebo ako ste vy vnímali tú situáciu? Tak ono, my tomu vždycky rozumieme, že takisto ako prvé dni na hranici, tak aj teraz tá promptná pomoc od veľkých organizácií je náročnejšia. Čiže práve preto vnímame tú výhodu platformy, ako sme my, ktorá môže hneď reagovať a v podstate v ktorej sú dobrovoľníci, ktorí sa hneď vedia postaviť a odísť. A takže toto bola taká prvá vec, ktorej na jednej strane rozumieme. A druhá vec, čo sa týka toho nebezpečenstva, tak áno, to sa vždycky zvažuje, a hlavne v organizáciách, kde sú zamestnanci, keďže to riziko je tam naozaj obrovské. Ja osobne som zažil niekoľkokrát, kedy na nás osobne, na náš smer prileteli vlastne rakety a boli tam aj niektoré zranenia, takže toto je určite ten faktor, ktorý rozhoduje aj pri tých veľkých organizáciách. Priamo u vašich kolegov boli zranenia, teda u spolupracovníkov, alebo teda u ľudí, ktorí tam vám pomáhali, alebo s ktorými tam fungujete? Ja som v podstate fungoval s takým menším tímom ľudí na začiatku. Čiže dalo sa povedať, že tam spolupracovalo viacero tímov. Ja osobne som bol od jedného raketového útoku zhruba 400 metrov, pri ktorom bol zranený jeden britský dobrovoľník. A v deň, keď som odchádzal vlastne z Chersonu, tak naši spolupracovníci z gruzínskeho legiónu zažili tiež ďalší raketový útok, pri ktorom zomrel vlastne jeden človek a viacero bol zranených. Takže dá sa povedať, že priamo s ľuďmi, s ktorými sme sa každodenne stretávali. To sú žiaľ tie smutné štatistiky aj pri humanitárnej pomoci, aj pri ľuďoch, vlastne, ktorí tam žijú, teda pri Ukrajincoch, ktoré môže ovplyvniť iba jediná vec za to, ak vojna skončí a prestane ostredovanie vlastne Chersonu a ďalších území. Čo ste viezli ako prvé? Vy ste vravali, že ste mali teda vypravený vlastne dodávku alebo teda auto smerom do Charkova. Otočili ste ju vlastne do Chersonu. Čo ste ale vypravovali potom? Čo bolo potrebné? Lebo hovorí sa, že nevyberie si, či príde voda alebo oheň. Vlastne zničené je všetko. Áno, presne tak. To je aj taká špecifikácia toho, že potopy sa naozaj stávajú na Slovensku, ale toto bolo o to vlastne horšie, že boli sme neustále ostreľovaní a taktiež ľudia, že vlastne tie oblasti, ktoré boli zatopené, boli v prvom rade zničené a do toho ešte zatopené, takže naozaj takú katastrofu som v mojom živote nevidel a to som na Ukrajine strávil už takmer 2 mesiace. A teda späť k tomu autu. Prvé auto vlastne odišlo do Charkova, keďže malo ešte pomoc pre Donetskú oblasť, takže tam vyložili vlastne tie konkrétne potreby, ktoré boli potrebné, a ďalej sa snažili promptne nakúpiť napríklad motory do člnov, vody a také základné potreby naozaj, ktoré boli dolu, keďže tie informácie sa veľmi líšili, čo tam treba, čo tam netreba. Takže to bola taká základná prvá pomoc, dá sa povedať. A potom sme už skúmali tú pomoc, čo tam bude najviac treba, čo bude najviac núdze. Áno, a ja si pamätám vlastne z tých rozhovorov s ľuďmi z chersonskej samosprávy, že vlastne potrebovali člny,
a samozrejme pitnú vodu, pretože vlastne veľa sa diskutovalo, že čo bude s vodou po vypustení Kachovskej priehrady. Viem, že mesto Cherson má dodnes vlastne pitnú vodu, je kontrolovaná každý raz, aby splňala tie parametre, ale voda zo studne je nepoužiteľná a v ďalších oblastiach vlastne tí ľudia úplne zostali bez pitnej vody. Áno, tá situácia s pitnou vodou je naozaj kritická ešte stále. A my pôvodne sme mali v pláne robiť aj väčší projekt vlastne na čistenie studní priamo v Chersonskej oblasti, keďže náš dobrovoľník František sa už v podstate celý život zaoberá vodným inžinierstvom, a teda priamo priehradami, ale zistili sme, že väčšina ľudí je teda napojená na, priamo na vodný systém, čiže nemajú veľmi veľa studní, ale vidíme to naozaj v tých dedinách, že bez tej vody sa tí ľudia nedokážu zaobísť, takže toto je neustále problém a bude problém, si myslím, aj v ďalších mesiacoch, pretože tá úroveň kontaminácie podľa štandardov Európskej únie a podľa štandardov Ukrajiny je teda dosť rozdielna. Áno, je to vysoké, ja len, ak si dobre pamätám to číslo, ktoré mňa osobne včera posadilo vlastne do stoličky, že Dnieper ako rieka prekročila hranicu znečistenia 27 000 krát. Priznám sa, že neviem si to ani predstaviť, pretože je to pre mňa nepredstaviteľné číslo, ale hovorí to asi o tom, že čo sa tam deje, pretože v tej rieke vlastne zostali mŕtve zvieratá, zvierilo sa bahno na priehrady, plávali tam stromy, splašky a teda aj mŕtvi ľudia. Áno, je to presne tak, ako hovoríte, aj podľa štatistík, aj podľa toho, čo vidíme vlastne priamo na mieste, je to, že nie len sa to ukazuje na tých štatistikách, ale taktiež to mesto Cherson samo o sebe napríklad veľmi začalo zapáchať už po pár dňoch a taktiež tie dediny, čiže tá voda je naozaj nepoužiteľná pre čokoľvek, pre dobytok, pre rastliny, naozaj, že pre všetko. Ak televízia ju teda nosí pomoc na Ukrajinu takisto už vyše roka. My sme nosili vodu, keď sme vedeli konkrétne pre niektorú z brigád alebo podobne. Nám to prišlo až smiešne málo a neviem si predstaviť, aké je to vlastne zabezpečiť dostatok vody pre ľudí napríklad v Chersonskej oblasti, ak by sme aj vynechali Cherson ako mesto. Koľko vody potrebujete pozháňať a vôbec dá sa toľko vody pozháňať a doniesť? To je výborná otázka, keďže naozaj aj napriek tomu, že tam stále prebieha vojna, je v Chersonskej oblasti dosť veľa ľudí a ako ste spomínali, vracajú sa vždy, keď sa nejaká dedina oslobodí. A práve z toho dôvodu sme aj my posielali v kamiónoch napríklad veľmi veľké kanistre, niektoré až 1000 litrové, práve kvôli tomu, že naozaj sa nedá neustále zasobovať kamiónmi možno s 1-litrovými fľaškami. Takže sme sa snažili v podstate urobiť to, že kde bol zdroj dobrej pitnej vody, vlastne napúšťať túto vodu a jednak voziť do dedín, alebo že ľudia vlastne vedeli, kde sa dá napúštiť čistá voda a vlastne vedeli prísť. Je to veľmi ťažké odhadnúť, netrúfam si to povedať, ale len na základe toho, koľko obyvateľov tam býva, tak je to naozaj skutočne veľké množstvo. Čiže by to chcelo, mohli by sme povedať, že jednu fabriku, ktorá by vlastne vyslovene zásobovala len túto oblasť. Áno, tak ono vždycky tie potreby sa menia, čiže niekedy je tej vody naozaj žalostne málo v niektorej dedine a v niektorých skladoch môže byť napríklad dostatok aj na pár týždňov, čiže vždycky sa to dá vlastne monitorovať podľa tých aktuálnych potrieb. Je to veľmi ťažké povedať, že teraz veľmi, veľmi veľa a teraz až tak veľma nie. Medzi dvomi brehmi, teda tým, ktorý je vlastne oslobodený a ostredovaný a tým, ktorý je okupovaný a odkiaľ tie strely prichádzajú, je 600 metrov. Je to veľmi malá vzdialenosť, pokiaľ ide teda o vojenské útoky. Je úplne zanedbateľná, by som povedala. A včera mi vlastne Chersončania hovorili, že nedokážu opratovať ulice, na ktorých sú nánosy blata, špiny a všetkého, pretože ako náhle výjdu do ulic s lopatami, s hrablami, s vreciami na smeti a podobne, tak vlastne vtedy začína streľba z minometov smerom k ním. Existuje nejaké riešenie pri tejto situácii v podstate, lebo asi v potme sa veľmi upratovať nedá, teda možno by sa dalo, ale asi to nie je to správne riešenie. A teda nechať to na uliciach tiež nie je riešenie, pretože vrátim sa k tomu, že sú tam rôzne zvyšky baktérií a podobných vecí a vlastne informácie o cholere a podobných záležitostiach sa už objavili a teda Ukrajinci by tomu radi zabránili, keďže stačí aj tá vojna, ktorú majú. Tak určite je na to riešenie
A to riešenie je iba jedno, aby posledný vojak Ruskej federácie opustil Ukrajinu a celisté územie Ukrajiny, takže to si myslím, že je jediné riešenie, ktoré je v tejto situácii. A čo sa týka toho streľovania, tak v podstate pre nás, čo tam chodíme dlhšie, to nie je nič nové, pretože Rusi už dlhodobo fungujú na tej báze, že niekde priletí raketa, vlastne prídu tam záchranné týmy, ľudia, ktorí prídu jednak čistiť a zachraňovať, a vlastne priletí tam ďalšia raketa a ďalšie útoky. Takže tohto sme svedkami už dlhšie. A taktiež aj osobne, ako som spomínal, stáva sa to tu na ešte, aby som trošku poopravil. Vlastne tá rieka Dnipro je tak široká, že miestami je tam rozdiel 12 kilometrov. Áno. Niekedy je to menej ako 600 metrov, keďže aj pri týchto zaplavených oblastiach sa pomáhalo aj tomu druhému brehu. Takže je to naozaj veľmi, veľmi široké len pre Slováku, aby si tu dokázali predstaviť. Ja som myslela teraz... Takmer polovica Slovenska. Áno, ja som teraz myslela konkrétne Cherson, ospravedlňujem sa, máte pravdu. Hovoríme stále vlastne o Chersone, o časti, kam prišla humanitárna pomoc, kam vie prísť humanitárna pomoc, ale viem, že vlastne po tom, čo sa vyliala rieka, tak na tej druhej strane, ktorá je okupovaná, vlastne členovia ukrajinskej brigády, vojenskej brigády dronmi niesli ľuďom vodu, pretože vlastne ruská alebo Rusi teda odkázali, že nebudú sa starať o týchto ľudí, že nech si počkajú, pokiaľ voda opadne. Dala sa aj tam nejakým spôsobom dať pomoc, alebo vôbec nie? A vie sa vlastne, aké boli možno aj straty na životoch tam? Áno, tak aby som možno trošku ešte upresnil, čo sa týka našej zbierky, tak my sme tiež vlastne vyzvali ľudí, že budeme kupovať aj drony, ktorí sú veľmi dôležitou súčasťou jednak voľny a jednak tejto pomoci. A teda myslím si, že už takto pár týždňov potom môžeme povedať to, že sme pomáhali vlastne prostredníctvom gruzínskej legie, ktoré sme pomáhali za niekoľko tisíc eur zakúpiť dron, ktorý vlastne dokáže preniesť na druhú stranu niekoľko kilogramov pomoci. Takže aj takýmto spôsobom sme sa podieľali vlastne aj na tých okupovaných oblastiach. A ďalšia vec je to, že v podstate je takmer nemožné odhadnúť alebo povedať čísla z druhej strany, keďže boli informácie, že Rusi sa do týchto oblastí naozaj dostali až niekoľko dní potom, takže to je veľmi náročné povedať momentálne, ale videli sme už aj niektoré zábery z toho, keď vlastne ukrajinská armáda prišla zachraňovať na tento druhý breh, tak tá pomoc sa nebola vôbec žiadna. Takže vidíme aj to z toho vlastne, keď sú oslobodené ďalšie dediny, že vlastne aká je tam žalostná tá situácia, tak je naozaj až smutné si predstaviť, ako to tam môže vyzerať teraz. Klobúk dole pred vami a aj teda pred všetkými, ktorí pomáhajú, pretože ak je to ťažké na jednej strane brehu, tak na tom druhom, na tej druhej strane brehu to musí byť ťažšie ešte o to viac teda a komplikovanejšie. Niektorí ľudia, ktorí museli opustiť domovy vlastne hneď po tom, čo prišla veľká povodeň po zničení Kachovskej priehrady, buď odišli, ako ste spomínali, alebo teda išli do šeltrov, alebo teda do centier pomoci. Mnohí tam sú dodnes, teda aj po mesiaci, ktorý uplynul od zničenia Kachovskej priehrady. Mali ste požiadavky aj z týchto centier, že čo by potrebovali? Čo potrebujú? Áno, ja teda tým, že som bol vlastne hneď pár dní po odpálení tejto priehrady bol na mieste, tak sme vlastne tieto centrá navštívili aj osobne. A konkrétne ja som teda bol hneď v prvom centre, v ktorom bolo 130 ľudí z týchto oblastí, a tým sme vlastne pomáhali v prvom rade s nejakými či už hygienou alebo dezinfekciou, keďže to bolo veľmi potrebné. Viezli sme tam taktiež veľmi veľa sava už pre tie oblasti, kde voda ustúpila. A v podstate dá sa povedať, že tých ľudí bolo dosť málo, ktorí boli v týchto centrách. Respektíve, aby som to upresnil, málo na rozmery takejto katastrofy, keďže veľmi veľa ľudí ostalo či už na druhých poschodiach napríklad domov, ktoré boli zaplavené, ale posielali sme tam napríklad veľmi veľa madracov, keďže tie ubytovania naozaj boli veľmi provizorné, na naše podmienky až naozaj žalostné. Nepredstaviteľné. Čiže sme sa im tam snažili. Presne tak, že pre nás je to nepredstaviteľné, v akých podmienkach tam vlastne žili, takže sme im posielali nejaké lepšie madrace a taktiež v podstate takéto veci bežného použitia.
Viem vlastne, že tí Ukrajinci v tej chersonskej oblasti sa tak zomkli a vlastne po niektorí vzali do svojich rodín troch, štyroch ľudí, niekde žijú aj viaceré rodiny vlastne v rámci tých bytov, ktoré nie sú až tak poškodené, alebo ich tak voda nezasiahla. Takže aj tak sa snažia vlastne pomôcť. Včera, keď som hovorila vlastne so zástupkyňou tamošej samosprávy, vravala mi, že aktuálne, čo je najviac potrebné pre Cherson, okrem teda stravy, vody, hygieny a tých základných vecí, sú lopaty a ďalšie záležitosti, aby sa dalo čistiť. Ja viem, že vy ste už aj niečo niesli, teda alebo poslali vlastne do Chersonu. Áno, presne tak, ako spomínate, my sme v podstate už z tých našich skúseností vedeli, že situácia bude taká, že tam pôjde veľmi veľa kamionov s vodou a veľmi veľa kamionov s jedlom, ale na tieto veci možno takého, dá sa povedať, že ktoré ľudí nenapadne, tak tieto vlastne tam nešli, čiže my sme hneď prvým kamionom posielali napríklad čerpadlá, ako ste spomínali, rôzne lopaty, čakany, motorové píly a skôr takéto veci technického razu, keďže už sme to robili aj predtým a máme nejakých dodávateľov, ktorí nám dali veľmi dobré ceny. Takže toto bol vlastne náš prvý kamión v hodnote zhruba okolo 50 000, ktorý smeroval naozaj na tieto technické veci, keďže sme vedeli, že takéto veci sa dajú nakúpiť aj na Ukrajine, ako jedlo, voda, hej, a také bežné veci. Ale v podstate tieto veci tam naozaj aj teraz stále chýbajú. Áno, pani Natália nám to včera vlastne hovorila. Ja len pripomeniem, že videozábery, tieto sú práve zo včera, priamo z Chersonu a ukazujú, ako vlastne vyzerajú ulice a domy v Chersone, sú od Alexandra Vlasova, ktorý včera pre nás nakrúcal pre televíziu Joj a vlastne poslal. Spomínali ste, že ste pomáhali s evakuáciou. Ja viem, že to nebolo jednoduché, pretože aj auta Červeného kríža mali niekde problémy, z niekde sa dalo dostať iba na lodiach a navyše vládla tam vlastne obava z toho, že či voda nepriniesla aj nevybuchnuté míny, ktoré boli aj vlastne na brehu rieky, ale teraz postupom času, keď sa ľudia chcú vrácať do domov, tak vlastne teritoriálna domobrana je členovia chodia kontrolovať domy, záhrady, pretože vlastne voda ako ustúpila, tak je obava, že práve tie miny ešte v tých domoch mohli ostať. Ako vyzerala evakuácia vlastne v tých časoch a ako to vyzeralo najmä pri starších ľuďoch, ktorí veľmi neradi opúšťajú vlastne svoje domovy a zostali tam aj keď bolo mesto okupované? Áno, čo sa týka mín, ja osobne som túto skúsenosť nemal, ale počul som od ľudí, že naozaj takáto situácia tam je a vlastne dá sa tomu aj dôverovať kvôli tomu, že Rusi si vlastne týmto odpálili, respektíve zatopili svoju prvú líniu obranu, takže naozaj tieto všetky zariadenia, ktoré tam boli na zamieňovanie, tak vlastne skončili vo vode. A čo sa týka evakuácie, tak bolo to naozaj, ako spomínate, veľmi ťažké kvôli tomu, že tie oblasti neboli inak dosiahnutelné ako loďou, ale dá sa povedať, že máme tam už dlhšie nejaký tím ľudí, s ktorými spolupracujeme a boli sme v podstate veľmi promptne pripustení na vodu, keďže aj to tam bolo vlastne celkom náročné, čo sa týka povolaní armády a podobne. A my už teda, keď sme tam prišli zhruba 5-6 dní potom na tú vodu, tak vlastne už ľudia, chvála pánu, boli evakuovaní teda z toho brehu kontrolovaný Ukrajinou. A my sme vlastne evakuovali rôzne zvieratá a prinašali sme ľuďom vlastne jedlo na ostrovy. Na tých záberoch, ktoré sme my dostali, vlastne máme aj zábery zvierat, ktoré rovnako ako ľudia vlastne zostali v šoku, pretože prišli jednak o tú vodu, kde žili, jednak o ten priestor, kde pri vode žili. Asi taký najtypickejší videozáber, ktorý otriasol aj mojimi kolegami v redakcii, bol srnček, ktorý ležal na takom betóne a neuveriteľne sa triasol. Myslím, že človek to asi videl iba vo filme Medveď, ak si dobre pamätám. Viem, že v centre niektorých miest plávali labute, bobry sa objavili na uliciach a podobne. A zároveň bolo potrebné zachraňovať aj psy a mačky, ktoré vlastne buď uviazli na tých dvoroch a podobne. Pomáhali ste aj pri tejto činnosti? Lebo tých zvierat, dodnes teda Ukrajinci zdôrazňujú, že tých zvierat na záchranu tam bolo veľmi veľa, ak sa nebavíme teda o samotnej divokej prírode. Áno, v tomto sme vlastne pomáhali najviac a myslím, že človek v takomto prípade nemusí byť ani nejaký veľký milovník zvierat,
a naozaj dokáže z tých záberov vidieť aj z tých, čo sme zachraňovali. Vlastne my napríklad zachránili sme jedného psíka, ktorý bol už 7. deň na streche jedného domu, taktiež množstvo mačiek a podobne. A je to naozaj neskutočné vidieť, keď to zviera vlastne po viac ako týždni vidí jedlo a reálne vodu, ktorú z ktorej sa vie napiť. Takže toto bolo naozaj také silné, napriek tomu, že už všetci ľudia boli evakuovaní, tak tých zvierat je tam strašne veľa. A naozaj je tam veľmi dobre vymyslený systém, kde vlastne tieto zvieratá sú zachytené a je o nich dobre postarané. Áno, na to som sa vlastne chcela spýtať, pretože tým, že ich je naozaj veľmi veľa, kam potom putujú, keď sa vlastne zoberú? Sú tam centra nejaké? A je teda aj dosť potravy pre nich, pretože mať jedno, dve mačky je rozdiel, ako mať 100 mačiek alebo 100 psov. Áno, boli vlastne vytvorené centra hneď na začiatku Chersonu, vlastne bola aj taká tabuľka, že jedlo pre zvieratá, čiže čo sa týka tohto, tam tá koordinácia bola. My sme tam taktiež viezli nejaké krmivo, ktoré bolo darované zo Slovenska a ako vravíte, naozaj to množstvo je veľmi veľké. Čiže myslím si, že teraz momentálne stále je to potrebné, ale my osobne sme sa teda viac menej sústredili na ľudí a na prebudovanie tých domov. Ja som si prečítala a neviem, či sa to týkalo vlastne tejto situácie, ale že ste pomáhali aj nejakému detskému táboru. Áno, my v podstate jednak ako platforma a máme rôzne projekty. Čiže v podstate v našej platforme je zhruba takých 10 iniciatív. Pomáhame naozaj po celej Ukrajine a v rôznych spektrách. Čiže ja osobne chystám najbližšie leto, teda toto leto, dva tábory. Jeden priamo v Chersonskej oblasti a jeden v Charkovskej oblasti. A to práve kvôli tomu, že tie deti naozaj sú, čo sa týka psychiky, vo veľmi zlom stave, keďže Chersonská oblasť bola v okupácii 9 mesiacov a vlastne tieto deti nevychádzali, nesocializovali sa. Takže toto je vlastne ďalší aspekt, o ktorom by sme mohli v podstate urobiť celý ďalší rozhovor, keďže je tak veľmi zložitý. Áno, rozumiem. Vlastne ste mi aj nahrali na tú otázku, ktorá na začiatku sa tak trošku dostala do ústrania, ale ktorú mi spomínala včera aj Alena Maliarenko, novinárka a vlastne obyvateľka Chersonu, že aj teraz je veľmi veľa ľudí psychicky na dne, pretože vlastne nemôžu sa vrátiť do domov, tie budú schnúť možno 3-4 mesiace, potom musí prísť komisia, ktorá zváži, či sa dá v tom dome žiť alebo nie. A že už teraz je jasné, že veľa domov je vlastne, nedá sa opraviť, musia sa zbúrať. Čiže vlastne prišli o celý svoj život, tí mladší majú šancu, ale tí starší, pre nich to musí byť zle. Riešila sa, alebo rieši sa, alebo viete pomôcť aj v tejto oblasti, pokiaľ ide vlastne o psychologickú pomoc pre ľudí z Chersonskej oblasti alebo aj z tých ďalších? Áno, no tým, že vlastne vojna už bude prebiehať jeden rok aj 5 mesiacov, tak vlastne je to pre nás nepredstaviteľné, v akom tlaku tí ľudia žijú neustále v podstate každý jeden deň, a to nie len v tých východných oblastiach, ale aj na západnej Ukrajine, ako sme napríklad dneska mohli byť svedkami ďalšieho raketového útoku priamo v Lvove, čo je vlastne stratégia aj Ruskej federácie, vlastne zničiť kompletne ten celý národ. Ja len doplním, že áno, že do Lvova zo Slovenska, od slovenských hraníc je tuším do 100 km alebo 120, aby som neklamala. Áno, presne tak, je to naozaj veľmi blízko a my to vidíme stále, že to odhodlanie tam síce je, ale tá únava je tam nesmierna, a to jednak na vojakoch, ale aj ľuďoch. A čo sa týka tej psychologickej pomoci, tak my hlavne ako Charita pomáhame v tom, že máme rôzne projekty, napríklad teraz môžem spomenúť projekt na psychologickú pomoc v meste Dnipro s Charitou Donetsk, alebo taktiež v Charkovskej oblasti, ktoré vlastne podporujeme aj prostredníctvom slovenskej pomoci, Slovak Aid, a projektov vlastne medzinárodnej spolupráce. Čiže toto je znova možno také strategicky náročnejšie, ale snažíme sa naozaj pomáhať a hlavne tým, ktorí odišli, keďže
naozaj, ako som spomenul, je to veľmi náročné, keď človek musí opustiť svoj domov a je to možno pre nás také nepredstaviteľné, ale tí ľudia pre pochopenie vlastne odídu do nejakého tábora, centra, kde vlastne ľudí ako oni je nesmierne veľa. Takže veľakrát tí ľudia hovoria, že vlastne radšej ostanú doma a radšej možno budú sa skrývať pred nejakými raketami, ale sú doma, majú niečo svoje. Takže naozaj toto je samo o sebe veľmi náročné. Áno, ja to musím potvrdiť tým, že my nosíme pomoc vlastne na Zakarpatie, odkiaľ putuje potom ďalej a do Jasine, kde je niekoľko tisíc vlastne presídlencov z bojových častí Ukrajiny, tak veľa z nich má svojich rodičov vlastne v týchto bojových, kde sú boje, pretože oni jednoducho nechcú odísť, napriek tomu, že sa tam strieľa, že majú polozničený dom, že tam ostali sami, ale oni nechcú odísť z týchto častí. A tí ľudia, ktorí vlastne odišli kvôli deťom do napríklad na Zakarpatie alebo k tým rumunským hraniciám, tak to majú o to náročnejšie, pretože vlastne z také diaľky sa im nedá pomôcť, niekedy nie je telefonický kontakt a podobne. Takže dávam vám úplne za pravdu. Že áno, no veľakrát nás vlastne sa ľudia pýtajú, že prečo tí ľudia nechcú odísť. A naozaj tam je nespočetne veľa dôvodov. Jednak niekedy sa to naozaj nedá kvôli tomu, že tí ľudia sú starí. Jednak to, že je tam množstvo žien, ktoré majú mužov na fronte. Ale možno aj taká veľmi dôležitá vec je si uvedomiť, že aj starí ľudia vlastne na Slovensku často nechcú ísť do nemocnice. Hejže si povedia, že teda naozaj ostanem doma a už radšej teda zomriem doma, ako by som mal niekde chodiť. Čiže v tomto je to na jednej strane pochopiteľné a na druhej strane aj veľmi ťažké, čo sa týka tej humanitárnej pomoci, keďže za tými ľuďmi vlastne musíme chodiť priamo na tú frontovú líniu. Áno, hovorí sa aj na Slovensku, že starý strom nepresadíš. Myslím, že Ukrajinci majú niečo podobné a je to pravda. A tam teda ani vojna neurobí nič, pretože vlastne aj v samotnom Chersone tí starší ľudia nechceli odísť, keď prišla vlastne povodeň a povedali, že keď vydržali okupáciu, potom prišlo to oslobodenie a teraz to, že oni už vydržia všetko. Takže asi takto by sme mohli ukončiť túto tému. Určite súhlasím. Ja sa ešte vrátim k tomu. Vy ste spomínali, že máte medzi sebou napríklad pána, ktorý by vedel čistiť studne. Čo všetko vlastne v rámci platformy Spolu Ukrajine vy dokážete, možno poviem tak, že ponúknuť Ukrajincom ako pomoc? Pre možno také krátke vysvetlenie, my ako platforma sme vlastne do veľkej miery neformálni, keďže sme vznikli iba z toho, že sme cítili nejakú potrebu koordinovať tú pomoc, ktorá vlastne prúdi zo Slovenska a taktiež aj z Česka a ide vlastne na Ukrajinu. Čiže do veľkej miery sme vlastne zložení z organizácií, ktoré sa každá venuje určitému spôsobu pomoci. Čiže teda máme ľudí od tých, ktorí vlastne pomáhajú priamo konkrétnym vojakom na frontovej línii. Máme ľudí, ktorí sa čiste späť špecializujú na niektoré dediny v Donetskej oblasti na humanitárnu pomoc. A máme dokonca aj prípad, kedy naozaj pomáhame aj vojakom ruským, ktorí sú v zajatí. Takže naozaj v podstate pomáhame všade, kde sa dá. A je to naozaj veľmi konkrétne od každej iniciatívy, od každého občianskeho združenia, ktoré sa špecializuje vlastne na niečo iné, ale spolu vlastne vytvárame nejaký taký celok, ktorý si vlastne vymenia informácie, ktorý sa zdieľame a ktorý sa snažíme nejakým spôsobom spolupracovať, keďže všetky nám vlastne ide o jeden cieľ. Ja sa ešte vrátim k Chersonu práve v tejto súvislosti, pretože ak sme hovorili o pitnej vode, tak viem, že sú územia, kde dodnes nie je elektrická energia, pretože keď prišla tá prílivová vlna, tak vlastne, ak to poviem správne, trafostanica alebo teda rozvodné skrine, alebo teda to, čo vlastne distribuje, bolo zničené, zhorelo, popadali káble a niekde dokonca podľa tých informácií, ktoré mám zovčera, nie je ani plyn. Takže dá sa, alebo akým spôsobom sa dá tam pomôcť? Ono je pre nás až veľmi neuveriteľné si uvedomiť, že čo všetko sa dá na Ukrajine. A to sme vlastne videli už od minulého leta, ja osobne teda hneď v Charkovskej oblasti, že tí ľudia naozaj aj pod tou okupáciou dokážu robiť neuveriteľné veci. Vlastne oni prežili aj zimu, aj v Chersonskej oblasti, priamo na vlastne na jednom z ostrovov hovorili, že vlastne oni cez zimu nemali vôbec žiadne kúrenie alebo svetlo ani nič. Čiže až neuveriteľne sa to
dá nejakým spôsobom, ale my taktiež sa snažíme pomôcť, a to hlavne spôsobom generátorov. To je možno taký základ aj tej humanitárnej pomoci, keďže vie poskytnúť teplo nejakým spôsobom, vie poskytnúť hlavne svetlo, a v podstate je to taký základ pre ľudí, ktorí nemajú vôbec nič, že snažíme sa to vlastne poskytovať, dajme tomu na ulicu, aby sa viacero ľudí vedelo vlastne spojiť a ísť tam, dajme tomu nabiť telefón alebo niečo podobné. Áno, to spomínali vlastne včera aj zástupcovia chersonskej samosprávy, že tým, že ľudia vlastne už z tých čias okupácie boli nútení mať generátory, tak prvé, čo bolo, že tie sa vytiahli. Vravela som, že niektoré obce sú ešte pod vodou, alebo teda možno nie úplne zaplavené, ale teda sú vlastne, majú ešte tú vodu v domoch, na uliciach a podobne. Máte aktuálne informácie, ako to vlastne mesiac po vlastne zničení Kachovskej priehrady vyzerá nielen v Chersone, ale aj v tých ďalších oblastiach, ktoré sa možno tak často nespomínajú, ale boli takisto vlastne celým týmto postihnuté. Áno, no ono vlastne tie potreby sa vždycky líšia. To je možno taký základ, ktorý si treba uvedomiť, že niekedy vlastne môžeme napríklad niečo poslať a zrazu to tam nie je treba, a to sme videli, keď sme posielali vlastne asi mesiac dozadu vodu. Tak vlastne teraz sa to naozaj využilo veľmi rýchlo. A my konkrétne sme sa začali špecializovať jednak aj v Charite, aj v platforme Spolukrajine na dediny blízko Chersonu a konkrétne Oleksandrivka a Bilozerka. Keďže, ako spomínate, v tom Chersone je naozaj dostatok dobrovoľníkov momentálne na tie potreby, ktoré tam sú, ale naozaj na týchto dedinách je to žalostné, a to už z toho dôvodu, že vlastne ja som navštívil dedinu Oleksandrivka ešte začiatkom tohto roka, v ktorej vlastne je zničený takmer každý dom. Takže naozaj snažíme sa tam prebudovať rodiny, no teda snažíme sa tam prebudovať domy pre rodiny, ktoré napríklad majú veľký počet detí, alebo snažíme sa to tak vyberať v podstate, aby to malo čo najväčší efekt. A prebudovávať, rozumiem tomu dobre, že stavať? Áno, áno, áno. My sa v podstate snažíme nejakým spôsobom opraviť to, čo sa dá, čiže buď strechu, alebo hej, že dať tam nejaký veľmi rýchly plech alebo niečo podobné. A akurát včera sme vlastne mali aj našich chalanov, ktorí išli nakúpiť ďalší materiál do Lvova, ktorý vlastne smeruje priamo do dediny Oleksandrivka. Čiže nedá sa povedať úplne, že stavať, je to skôr také plátanie, aby tí ľudia nemuseli žiť jednak po susedoch, alebo v rôznych garážach alebo niečo podobné, čiže je to možno taká základná prvá pomoc, hej, že kúpovali sme napríklad teraz cement, plechy a takéto podobné veci. Existuje voľaké číslo, koľko tisíc ľudí, lebo viem, že niekoľkých tisíc ľudí vlastne sa dotkla, ja by som povedala, že táto tragédia vlastne je ekologická katastrofa. Existuje nejaké číslo približné, koľkých ľudí to postihlo? Či už zničením domu, stratou domova, sťaženými podmienkami, vyberiem si hocičo, proste tým, že prišli opolia, ktoré boli zaliaté, alebo tá voda zobrala vlastne tú úrodnú černozem, ktorá tam je. Toto je naozaj veľmi náročné odhadnúť takúto štatistiku, a ja osobne sa teda priznám, že od odpalenia priehrady som v podstate takmer vôbec nemal čas sledovať nejaké články alebo niečo podobné, keďže sme boli naozaj veľmi zanepráznení týmito vecami, ale keď si uvedomíme vlastne tie dlhodobé dôsledky, tak vtedy nám to vlastne dojde, že v tejto oblasti bude nesmierne veľa komárov. Teraz sa napríklad posielame repelenty, alebo taktiež, ako ste spomínali, Chersonská oblasť bola základom vlastne sadenia melónov, ktoré množstvo z nich zaplavilo. A naozaj je to také veľké číslo, že si to nedokážeme predstaviť. A hlavne to, že vlastne tá oblasť, ktorá bola zaplavená, je tak obrovská, že táto katastrofa je naozaj, ako bolo niekde spomínané, najväčšou ekologickou katastrofou vlastne od druhej svetovej vojny, ktorá bola spôsobená človekom. Šokovalo vás to celé? Napriek tomu teda, že chodívate na Ukrajinu, chodívate vlastne do oblasti, ktoré sú vo vojnovej zóne, kde ľudia zomierajú, kde sa ničia domy, vlastne kde tá vojna reálne je. Ono sa už, myslím si, že ani nedá povedať, že nás niečo šokuje, lebo naozaj už sme videli toľko vecí, ktorých sú Rusi schopní, od zamiňovania detských hračiek po mučenie civilistov až po takýto obrovský teroristický čin. Takže myslím si, že keby sa momentálne stane, dá sa povedať hocičo, tak nemôžeme povedať, že sme to vôbec nečakali, lebo naozaj
toto je teroristická vojna, ktorá sa nevedie ani náhodou podľa nejakých pravidel vojny alebo ženevských konvencií. Takže nedá sa povedať, že by sme boli prekvapení, ale tak človek naozaj len žasne, že ako je človek schopný urobiť niečo druhému človeku, tak je strašné. Ja mám vlastne posledné dve otázky. Tá jedna sa týka toho, čo hovoríte, že človek neverí, čo všetko sa môže stať a čo všetko je druhá strana ochotná alebo schopná spraviť. Tak ako sa neverilo, že môže vlastne zničiť Kachovskú priehradu, zatiaľ veľmi opatrne sa našľapuje okolo otázky Zaporožskej atomovej elektrárne, aj keď v posledných dňoch sa vlastne začína zdôrazňovať, že je to nebezpečie reálne, či už v súvislosti s Kachovskou priehradou, alebo vôbec s tým, o čom hovoria Ukrajinci, že vlastne aj tam sú nálože, ktoré, ak sa Rusko rozhodne, tak ich odpáli. Vnímajú to Ukrajinci v kontexte vlastne toho všetkého, čo sa deje, to nebezpečie, ktoré je reálne veľmi blízko vlastne? Áno, určite to vnímajú. A to teda vidno aj na tom, že ľudia vlastne z oblasti, ktoré sú viac vzdialené od frontu, toto riziko reálne pociťujú, keďže je to najväčšia jadrová elektráreň nie len na Ukrajine, ale myslím, že v celej Európe. Takže naozaj o tomto sa taktiež debatuje, ale ja osobne si teda netrúfam povedať možno nejaké predikcie. A to kvôli tomu, že všetky informácie, ktoré sa k nám dostávajú, sú súčasťou vojny, čiže nedajú sa veľmi overiť, a hlavne čo sa týka tohto teda. Ale myslím si, že samozrejme je to možné. Tak ako som spomínal, myslím si, že v takejto fáze vojny, kedy Ruská federácia stráca územia, tak sú schopní naozaj všetkého, a my len teda dúfame a modlíme sa, aby to tak nebolo, aby teda aj život v Rusku mal nejakú cenu, keďže vlastne katastrofa to môže byť aj pre Rusko, hej, že záleží iba od toho, kde bude vietor fúkať. Áno, presne o tom sme sa včera bavili. Verme, že možno onedlho príde chvíľa, keď budeme chodiť na Ukrajinu pomáhať, tak vy, ako aj my, ako aj ďalší ľudia, ale už vlastne pri budovaní Ukrajiny, aby sa vrátila späť do života. A tu mi napadá jedna otázka, že vy ste spomínali, že keď ste boli vlastne priamo v Chersone a chceli ste ísť na vodu pomáhať, keď bola ešte tá prílivová vlna, potrebovali ste voľaké povolenia od vojakov, alebo teda možno aj od teritoriálnej domobrany, ktorá tam je. Je to vždy tak, že ak niekam idete, potrebujete viacero povolenia, alebo koľko povolení potrebuje vlastne človek, ktorý chce pomáhať Ukrajine? Či už zo Slovenska, z inej krajiny? Áno. Tak človek, ktorý chce pomáhať Ukrajine zo Slovenska, nepotrebuje doslova žiadne povolenie. Zoberie si pas, prejde hranicu a v podstate môže pomáhať. Potom, čo sa týka tých území bližšie pri frontovej línii, tak je samozrejme, že vlastne vojaci si strážia prístup do týchto línií. Takže jednak je tam prístup prostredníctvom hesiel, ktoré sú však prístupné iba vojakom. Čiže buď chodievame vždycky s nejakými lokálnymi dobrovoľníkmi, alebo taktiež v doprovode armády. A taktiež to bolo v podstate vidno aj pri tých loďkách a pri tom prístupe na vodu, že vlastne tí ľudia nám dávajú vlastne prístup úplne na prvú líniu a za prvú líniu, dá sa povedať. Čiže preto to bolo veľmi, veľmi dôležité. A taktiež pre nás to vždycky funguje tak, že nejdeme tam len tak na blink, hej, že teraz poviem si, že idem do nejakej dediny v Chersonskej oblasti. Vždycky tam máme ľudí, ktorí nám napíšu, čo treba, a ktorí nám nás taktiež teda dovedú a pomôžu nám dostať sa tam, kde to najviac treba. Áno, potvrdzujem túto informáciu, pretože my vlastne dostávame predtým, než sa vydáme s kamionom televízie Joj na Ukrajinu, vždy informáciu, čo by najviac potrebovali, pretože nemá zmysel nosiť veci, ktoré by sa nevyužili, alebo by nešli tam, kam by mali. Moja posledná otázka, a tu som si nechávala na schvál na záver, veľa sa diskutuje o pomoci pre Ukrajinu zo Slovenska. Nemyslím teraz, pokiaľ ide o firmy, ale skôr o obyčajných ľudí, pretože tá masová podpora, ktorá prišla vlastne po napadnutí Ukrajiny Ruskom, postupne upadla. Je to aj pochopiteľné a vlastne na to všetci upozorňovali, že vojna nebude trvať ani deň, ani dva, a žiaľ už trvá viac ako rok, a rok a pol už pomaly môžeme povedať. Podporujú vás, alebo ak dáte výzvu, podporujú vás aj obyčajní Slováci?
o ktorých sa hovorí, že trošku ustúpili vlastne z tej podpory pre Ukrajincov? Dá sa povedať, že väčšina z toho vlastne ide priamo do obyčajných ľudí. To sme videli aj pri zbierke kamion. Haló? Te preložil ma na sekundu. A to sme videli vlastne aj pri tejto zbierke kamion pre Cherson, ktorá naozaj bola nesmierna a vyzbierali sme takmer 5000 ľudí od niekoľko tisíc obyčajných ľudí. Takže určite áno a ja môžem za seba povedať, že mňa dokonca podporujú ľudia aj z Čečenska, a teda zo samotného Ruska, ktorým záleží na Ukrajine. To boli asi tie najlepšie slova na záver. Rozprávali sme sa s Marekom Janigom z platformy Spolu Ukrajine, dobrovoľníkom Spišskej katolíckej charity, ktorý je momentálne v Spojených štátoch amerických, kde zháňa podporu pre svoje projekty a pre pomoc pre Ukrajinu. Držíme vám prsty, nech sa teda darí. Ďakujem veľmi pekne. Ja sa volám Marika Dulajová. Toto bol podcast o posledných aktuálnych udalostiach na Ukrajine, o zničení Kachovskej priehrady. Odtedy prešiel vlastne mesiac a situácia, aj keď by sa dalo povedať, že sa zlepšila, priniesla veľmi málo dobrých správ a tej pomoci tam bude ešte potrebnej veľmi veľa. Podľa slov Mareka pomáhajú všetci, tak dúfam, že pri tej pomoci aj vydržíme, aj preto, aby sme raz pomáhali nie pri tom, že Ukrajina je ničená, ale pri tom, že Ukrajina sa opäť začala budovať a stavať. Prajem vám pekný deň a teším sa na stretnutie. Opäť dovidenia.